Sa páči. No musím uznať, že s tými deťmi ti to šlo výborne. Hej, vysmievaš sa mi? Nie, vôbec, ja to myslím úprimne. Fakt? No mne to tak nepripadalo. Ale jasné, pri mne sú oveľa nepozornejšie ako pri tebe. To ti neverím. Nemôžu celý deň byť ticho a sedieť v pozore. A mimochodom občas nezaškodí, keď ich necháš trošku sa vyšantiť. Ale aj tak si myslím, že to bolo celé hrozné. Nie. Hrozné bolo iba to do prdele. Tak sorry, ale nemôžem za to, že ma to pravidko tak trafilo. Veď ja viem, že sa také veci stávajú. Lenže decka si to opakovali celý deň. Aj, tak to ma fakt mrzí. No, ale tú úsečku a priamku, tu si im vysvetlil dokonale. Ďakujem, ale aj tak som rád, že som už konečne v mojej ambulancii na veteríne. Lebo túto mojim pacientom väčšinou nejaké to do prdele nevadí. No vidíš. Aj keď som zvedavá, ako sa bude dariť mne. A fakt do toho chceš ísť? Veš, aj napriek tomu, že si neprehrala? Samozrejme. Hej? Jasné. No dobré. Tak pre teba niečo mám. Počkaj. To myslíš vážne? No, stávka je stávka. OK. Ale začínam sa báť. Pán Norešný bol s teba riadne námeko. Nechceš u mňa pracovať natrvalo, na full time? Ja by som mal toľko klientov, že by som ich nestihol odháňať. No neviem, či by to bol dobrý nápad, Tomáš. Prišlo mi krmivo, idem im pomôcť. Zvládneš to tú chvíľu sama? No ale len chvíľu. Jasné, neboj sa, hneď som späť. Dobrý deň. Dobrý. Ja som Strašinský. Áno. Kde je pán doktor? Pán doktor o chvíľočku príde. Aký máte problém? Moja Agneška má problémy s trávením. Vyzerá to na akutný stav. Jasné. Tak ja zbehnem po pána doktora. Áno, nebojte sa, dáme ju do poriadku. Tomáš! Pripravíme ju na vyšetrenie a... Viete, veľmi sa o Agnešku bojím. Ahojte, ak sa vám toto video páčilo, tak kliknite sem. A ak chcete vidieť viac takýchto videí, tak kliknite sem.